Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer. Začínajú sa Verejné tajomstvá, rozhlasový seriál o použiteľnej minulosti. Budeme putovať v čase a v priestore so Slovenským činoherným divadlom, so slávnymi hercami, herečkami a ich verejnými tajomstvami. Aj dnes sme si pozvali vynikajúcich slovenských hercov a odborníkov na divadlo. A začneme listom Borisa Filana, riaditeľovi divadla Astorka Korzo 90 Vladovi Černému. Milý Vlado, keď som ti nedávno volal na mobil, povedal si mi, že sedíš vo vlaku a ideš do Prahy na futbalový zápas Sparta-Slovan. Trošku ma to prekvapilo a veľmi dojalo. Ako keby som ti volal do našej minulosti. Do čias, keď sme boli spolu oveľa častejšie a niekedy sme nakoniec zostali v reštaurácii v Palacke na Svitaní iba my dvaja. Lebo sme mali riadnu výdrž. Boli sme športovci. Myslel som, že ťa naozaj dobre poznám, ale ty ma stále prekvapuješ. Vždy som si myslel, že ty si rodený Bratislavčan a zrazu som zistil, že si sa narodil v Terchovej. Očarila ma historka, ako si 10-ročný režisérovi Paľovi Bielikovi rozbil okno. Keď ťa chytil, pozval ťa na konkurs a v roku 1961 si zahral v slávnom filme Jánošík Malého Juraja. A ja som bol ako chlapec taký. Rozbil som iba 5 oblokov, ale mám ich všetky zaznamenané navždy v pamäti ako vraždu toho skla. Nikto si nepamätá, koľko ste dali gólov na malé bránky. Ale to, ako ste rozbili okno a ako ste sa pritom zachovali, sa spomína ešte v starobinci. Vtedy sa rodí povesť, prezývka, úroveň. Útek je panický, zúfalý a márny, lebo žalobaba si už brúsi jazyk a zbiehajú sa jej slinky. Ale nikto nechce zostať na mieste činu, lebo by mohol byť krivo obvinený a omylom potrestaný, iba za spoluúčasť. Ja som rozbil okno a neušiel. Zostal som tam stáť a keď pani Chrenková vybehla, tak som sa priznal a ospravedlnil. Tak by to spravil aj Old Shatterhand. U väčšiny chalanov som si tým vyslúžil povesť somára, čo sa bojí zdrhnúť. Som rád, že ani ty si pred Jánošíkom, Paľom Bielikom neušiel. Tam a vtedy Bielik pochopil, že v tebe je duša ušľachtilého zbojníka. Vlado, som rád, že tí chalani v nás ešte žijú, v tebe o niečo viac. Veď ako riaditeľ divadla si nájdeš čas ísť do Prahy na vopred prehratý futbalový zápas. Tak tomu hovorím charakter. To nazývam vernosť dávnym ideálom. Rád by som sa s tebou ešte niekedy zabával až do svitania. Ale pretože nepijeme, pôjdeme aspoň niekomu rozbiť okno. Teším sa na teba, Boris. Ďakujem ti za tento list, úžasný. Ale musím ťa v jednej veci opraviť, lebo to, že si myslel o mne, že som Bratislavčan, to je aj pravda. Ja som sa narodil v Bratislave, ale v Terchovej sme točili Jánošíka, čiže tam sa to zrejme nejakým spôsobom... V encyklopédii je napísané narodený v Terchovej. Áno, to je práve úplná chyba, samozrejme. Čiže ty si sa nenarodil ani v Bratislave, nie, ani v Terchovej, ale v encyklopédii. Áno, presne tak. Tam je niekedy v tých encyklopédiách sú také chybičky malé. No ale veď to nevadí, zase je to v poriadku, lebo v Terchovej som práve natáčal Jánošíka a tam som chytal toho orla a moja babka pod skalami dole plakala, že či náhodou nespadnem dole zo skaly. Ale ináč ten list je výstižný veľmi. Vlado, úprimne, napadlo ti, že raz budeš riaditeľ divadla? Nie, to bola číra náhoda, nikdy ma to nenapadlo. A kde sa to v tebe vzalo? No ja som v 90. roku, keď nebolo čo nejak do čoho viac pichnúť po tej revolúcii, menej sa hralo, tak ja som mal vždy taký sklon, že mať nejakú krčmičku a tak som začal podnikať v rámci krčiem. To je dobre, lebo mnohí chceli založiť divadla a skončili pri krčme. Áno. Tak ja som to opačne urobil a mal som taký momko klub, kde sa chodili hrať ľudia jazz, od jazzu cez všetko možné, cez diskotéky a tak. No ale bol som zároveň členom divadla. A potom sa stalo to, že bývalý riaditeľ Gregor Ľubo odišiel do Markízy a uvoľnilo sa miesto riaditeľa a v podstate nejakou takou prirodzenou cestou, aby bola dodržaná kontinuita nejaká toho divadla, ktoré malo trvanie 5 rokov, tak ja som sa tam stal riaditeľom a to bolo v roku 1995. Aký si mal vzťah so svojimi riaditeľmi? S mojimi riaditeľmi, čo som mal, tak ja som vtedy, v tom čase som nejakým spôsobom ani nejaký vzťah k riaditeľom si nepestoval, ale viem, že raz som hral šach s niekým
a prišiel tam riaditeľ vtedajšej Novej scény Karol Vlach a pozrel sa na mňa a povedal, neviem prečo, černý, no zase s čiernymi figurkami. A išiel ďalej. No tak to bol taký akože pozdrav od neho. To je všetko, čo ste si povedali? To je všetko, čo sme si povedali. A viac nie. No, potom ďalšieho riaditeľa som zažil Láca Podmaku chvíľu. A to si už ani nepamätám. A v podstate môjim riaditeľom bol Ľubo Gregor tých prvých 5 rokov divadla Astorka. Kto je podľa hercov dobrý riaditeľ? Akého riaditeľa herci chcú mať? Tak to je ťažko povedať, ale myslím si, že takého, Pýtam sa inač. Akého si chcel ty a akého chcú tvoji herci? Tak ja som vždy chcel takého riaditeľa, ktorý by zároveň sám mal nejaké umelecké cítenie a takú empatiu k tým ostatným hercom, aby vedel chápať vlastne, ako celý ten rytmus toho herectva v podstate funguje. No a to je, myslím, to najdôležitejšie. Kto je pre riaditeľa ideálny herec? Takto. Z hľadiska tej zodpovednosti a predstavení samozrejme kvalitný, dobrý a potom zdravý najmä. No, to je pravda. Zdravý. Ja som ale myslel taký, ktorý nehrá veľa mimo toho divadla. No, tak... Alebo si prísny. Divadlo je na prvom mieste? Divadlo je samozrejme na prvom mieste, ale je to také trošku uvoľnené, nakoľko tí herci... My sme v takom zlom, poviem to, platovom zaradení, v podstate naše divadlo, ktoré nie je pod ministerstvom kultúry. Koľko zarába nemenovaný herec? Nemenovaný herec u nás najviac, a to naznačím, že patrí medzi našich najstarších, tak má 790 € hrubý plat. A pretože ho poznám, tak viem, že není spokojný. No a nikto samozrejme s týmito platmi nie je spokojný, ale zasa preto sa aj snažia, teda musia v podstate robiť veľa inde, aj mimo vlastného divadla. Povedz mi, zmenilo ti život, že si hral vtedy toho malého Janošika? Myslím, že áno, že dosť podstatne. Pretože tam som nejako, neviem prečo, ale sa mi to začalo tam strašne páčiť. Všetko okolo toho. Filmový štáb, dedo, ktorý so mnou hral, Karol Legend, Zachar. Tí ľudia boli veľmi milí ku mne. Pán Kroner a tak ďalej, ktorí v tom Janošikovi hrali. Ja som dokonca hral s Andrejom Bagárom. Ešte ako malý chlapec. Hej. Čiže to boli všetko veci, ktoré na mňa ozaj vplývali. A potom ja som mal takú babičku, ktorá bola ochotníčka, čiže v podstate ona ma tak ťahala k tomu, ale to, že som sa dostal k tomu filmu, to zohralo dosť podstatnú úlohu. Zahral si dosť v živote? Do chuti? No tak asi myslím, že áno. Zahral by si viac ako radový herec, keby si nebol riaditeľ? Alebo si občas šupneš nejakú úložku? Čo? Pravdepodobne by som si zahral viac. Ale určite, lebo ja som to samozrejme korigoval. Hneď ako som sa stal riaditeľom, keď som hral Astrova v Ujovi Váňovi. To bola krásna postava, s tým som ešte ja som vždy hral len vtedy, keď ma nejaký režisér prišiel a povedal, že toto je. Alebo hrám Tolstoja, to vlastne aj ty ho poznáš veľmi dobre. Jan Novák napísal hru pre divadlo Astorka, Tolstoja Peniaze. Bol to môj priateľ, ponúkol to tam. Roman Polák povedal, že hej, áno, sa mu to páči, tak som to hral. No ale ináč som hral aj malinké, úplne najmenšie role. Vždy, keď bolo treba zahrať, pomôcť, tak som tam. Jedno z najslavnejších predstavení divadla na Korze bolo Becketové Čakanie na Godota. Koho by si ty chcel hrať? Estragona alebo Vladimíra? Na tom som nikdy neuvažoval. Že koho. Dobre, tak s kým by si chcel tú dvojicu vytvoriť? No ja, tak jednoznačne buď s Milanom Lasicom, alebo so Satinským. Čakanie na Godota je geniálna hra. Je to o čakaní na splnenie veľkej túžby, o očakávaní. Tvoj Godot prišiel? Môj Godot? V podstate neviem. Ale asi áno, asi prišiel Godot. Prišiel Godot v rámci tohto divadla. Ďakujem, že si prišiel ty do štúdia. A ja tebe ďakujem, že si ma pozval.
som sa spovedal, para mi povedal. Cesta je zarúbaná, furmani po nej idú. Toto už je tretí diel o hercoch a ja som trošku prekvapený aj zaskočený. Roky som sa s hercami stretával súkromne a na javisku. Takmer nikdy neboli mojimi hostiami v Pálnici, aspoň posledné roky nie. Viete, čo ma zaskočilo? Ako sa medzi tým zocelili. Bulvár ich vytrenoval. Zadarmo nedajú ani milimeter súkromia. Nikto z nich sa nesťažuje. Nie, že by som ich netlačil, ale sú ako mydlo vo vani. Z každej otázky sa mi vyšmyknú. Nikto z nich neplače, nenarieka. Ešte z Olda Hlavačka som vymačkol jednu slzu, ale to je stará škola. Kamilka Magalová, 10 ročia moja kamarátka. Pokryla sa lesklou glazúrou. Jožko Vajda je ako z ocele. Sedíme okolo okrúhleho stola a medzi nami sú mikrofóny. A ja už nie som, že ahoj Boris. Ja som niekto z médií a tomu sa vzopru. Nie, že by to nebolo lákavé, ale zmenila sa nálada rozhovorov. To je na dobrých hercoch fascinujúce. Ako okamžite dokážu nasať farby a vône doby. Kedysi si starší herci niesli so sebou takú nostalgiu minulosti. Dnes sú aj moji rovesníci naštartovaní na rok 2014. Sú silní, presní a takmer nepolapiteľní. Boris Filan píše Jožovi Vajdovi. Milý Jozef, v tomto krátkom liste bude možno viac slov, ako sme si kedy my dvaja o divadle povedali. Je zaujímavé, že ťa ad A považujem za vynikajúceho herca a ad B za kamaráta. A trúfam si povedať, že to isté pociťujem aj z tvojej strany. Nie je to o hercovi, ale o priateľstve. S nikým iným zo sveta divadla som sa tak málo nerozprával o jeho práci a tak veľa o športe. Najviac o tvojom bratovi, ktorý žiari vo svete tenisu. Stretávame sa vo fitku a v divadle. Vo fitku sa ty čuduješ, čo tam ja robím, v divadle sa ja čudujem, ako dobre hráš. To nie je správny výraz, nečudujem sa, iba ťa spokojne sledujem. Aj keď si mladší iba o generáciu, tak ťa sledujem s takou otcovskou spokojnosťou. Akí ste vy mladí, dobrí. To je trik, ktorý ste vymysleli so Zdenou. Že bez ohľadu na čas držíte nad hlavami vejúcu zástavu večnej mladosti. Chodili ste so Zdenou do toho istého hereckého ročníka na VŽMU. Začali ste dialógom na príjimačkách na herectvo a ja som vás videl ako partnerov v 5 hrách. Keď som sa na vás pozeral v Tennessee Williamsovi v Mačke na horúcej streche, tak som si hovoril, to je fakt sila. V tej strašne ťažkej, krásnej dráme si hral ako Paganini. Oceňujem, že so ženami si to vždy vedel. Najmä na javisku si bol aj s najväčšími hviezdami vždy ty ten fotogenickejší a dominantnejší. To je kliatba aj výsada hercov. Ak chcú uspieť, musia vyžarovať niečo, na čo sa chceme dívať. Preto sa aj to, kde ty žiješ svoj autentický život, volá divadlo. Veľmi rád sa na teba pozerám. Už aj preto, lebo mám pritom pocit, že čas nebeží tak rýchlo. Som rád, že sa konečne pobavíme aj o divadle. Teším sa na teba. Boris. Krásny list. Naozaj ma to potešilo. Ale je to absolútna pravda. Musím povedať, že je to fakt pravda. Ja sa priznám, že áno, teraz si spomínam, že ja sa s tebou rozprávam v tej telocvični a väčšinou sa rozprávame o mojom bratovi. Ale je to daň za ten obrovský úspech toho môjho brata. A to nie si jediný. Myslím, že sa rozprával o mojom bratovi skoro s každým. Ale o čom sa rozprávajú s tvojim bratom? Môj brat hovorí, že áno. Áno, že každý o tom divadle. Jožko, kedy si bol prvý raz v divadle? Ja som bol prvý raz v divadle, keď som mal 6 rokov, ale v Ochotníckom divadle. Ja som vtedy robil Snehovú kráľovnu, Kaja. Ale mal som 6-7 rokov v Puchovskom Ochotníckom divadle. Ako herec, až potom ako divák? Áno, ja som bol ako herec vybratý puchovskými ochotníkmi do postavy Kaja, ale mal som vtedy, už som bol prvák alebo druhák na základnej škole a predstav si, nie len mňa, ale aj moju sestru skúšali vybrať do Gerdy. A to bolo také veľmi zaujímavé a mne vtedy tá mágia, aj keď to bolo ochotnícke divadlo, ten puchovský súbor bol veľmi silný súbor ochotnícky, jeden z najlepších a vyhrával všetky tie súťaže a mne to tak učarovalo.
že som sa vykašľal, ako hovoríš, na ten šport, lebo moja rodina, môj otec nás viedol k športu a tiež chcel mať možno, že som mňa nejakého profesionálneho športovca a neučarovali mi futbalové krúžky, volejbalové krúžky, ale ochotnícky súbor a tam som nejako zakotvil. To je zaujímavé, že hovoríš o Snehovej kráľovnej, lebo to je prvá hra, ktorú som videl na Novej scéne ako detské predstavenie a mňa tak zasiahla, keď ten Kaj tam bol taký zmrazený. Áno. Ja som tak usedavo plakal a som sa toho roky nezbavil. Na mňa to divadlo bolo prísilné. Rozumel si vtedy tej hre, keď si to hral? Nie, vtedy som tomu ešte určite... Teraz už tomu rozumieš? Teraz už tomu rozumiem. Tej zime a tomu zmrazeniu a tomu chladu a vlastne tej krutosti toho chladu ľudského už teraz naozaj rozumiem a rozumiem aj teplej láske a teplému dobru, ktoré to všetko rozmrazí. Na Vysokej škole muzických umení nás naučili iba základy našej profesie. Ale prepožičali nám oči, ktorými sme sa pozerali na svet. Čo si ulovil takým hereckým pohľadom? Vieš, pozorovací talent je u herca veľmi, veľmi dôležitý. Teraz pri poslednej premiére Čimravej veľa mojich kolegov a veľa mojich priateľov, ktorí ma poznajú a ktorí poznajú divadlo, povedali, táto postava, čo robíš, je úžasná, ale to môže len človek, ktorý má už nažité a ktorý strašne veľa toho videl. A povedali mi aj koho som hral, situácie, ktoré so mnou zažili. A ja teraz nechcem hovoriť, že koho som odpozoroval do tej postavy. Bol to konglomerát viacerých ľudí, ktorých som spojil do jednej role. Ale fakt to bolo, neišlo len zo mňa, ale bolo to napozerané. Ja to na tebe obdivujem, že sa dokážeš prevteliť do rôznych postav. Ale čím to je? Že čím to robíš? Že dajme tomu, že by si robil Laca Petraša a teraz ho pozoruješ a keby si hral futbalistu, robíš to mimickými svalmi, intonáciou alebo dušou? Výborná otázka. Miloš Pietor, ktorý bol môj vynikajúci pedagóg, miloval som ho, povedal, nikdy v živote nemôžeš zahrať postavu, nikdy v živote cez povrch, že si pozrieš, že čo robil s ústami, čo robí s rukami. Musíš pochopiť jeho myslenie. A keď pochopíš jeho myslenie, urobíš všetko to, čo urobí aj on. Toto je vynikajúce, že Miloš Pietor, to bol náš boh. Preto imitátori nikdy nemajú taký úspech ako tí originálni, lebo ti ponúkajú iba obal. Áno, to je pravda. A ty musíš hrať tú rýžu. Áno, výborné, to je úplne skvelý postreh, presne si to povedal. Ale predsa len, čo sú pre herca tie najsilnejšie prostriedky? Kedysi to boli oči. Nemý film bol oveľa sugestívnejší ako hovorený, pretože Edna Purviansová a Charlie Chaplin a v tom Ivanovi Hroznom, tam polovička bola z očí, lebo tie oči boli biblické. Tak hovorí sa, že oči sú duša a je to najsilnejšie vnútro. Ja si myslím, že film absolútne bez očí neuhráš detail, neuhráš tie úžasné veci vo filme. Divadlo. Ja osobne už, ktorý aj teraz mám okuliare, keď ste ho tuto hovorím, aj ty ich máš, ja už až tak dobre v tom divadle na tú diaľku do tých očí toho herca na javisku nevidím. Aj keď sú neskutočne dôležité. Ale javisko, myslím si, že potrebuje ešte aj trošku viac. Javisko je oveľa expresívnejšie v iných výrazových prostriedkoch. Je to pohyb, je to hlas. Ten se v rúži skryl a z rúže vúni bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už tváři sníh, to léta môžou být. S prázdnem slůvek tvých si sotva v písních znít. To víš, že zůstanou jak loukám tváře kvést.
Jozef, čo si vy na javisku hovoríte mimo toho textu medzi sebou? To sa hovorí, že je to dialog medzi riadkami, lebo text je text a niečo, čo sa odohráva medzi hercom a herečkou alebo medzi kolegom a kolegom na javisku, je ešte to, čo je napísané medzi riadkami. To je ten vnútorný život tých postav, lebo ty tú repliku môžeš na každom predstavení, ja nehovorím, že povedať nejak úplne ináč, ale trošku s iným pocitom. To isté. A keď to ten človek s tou dušou, ktorú má takú ako ty a vibruje na tej istej úrovni, pochopí, odpovedá ti presne takým istým týmto. Takže to je to, čo medzi nami prebieha, že sa vtedy cítime. Vtedy to zaiskrí. Hral si s niekým, koho si nemal rád, neznášal alebo nenávidel? Veľmi ťažko sa hrá s takýmito ľuďmi, preto som sa snažil vymazať tieto veci, lebo nechcem menovať ani nikdy, nemal som až takéto pocity, ale niekedy preblesklo medzi nami kolegami, proste dôjde ku kontaktom, stretom proste a keď sa to prenesie na javisko, je to katastrofa. Toto musíš jednoducho dať preč, lebo potom to, čo je narežirované, nefunguje. Jozef, ty máš 2 úsmevy. Jeden z nich je úsmev môjho kamaráda Joža a druhý herecký. Ten kedy používaš? Tak to je ten... Toto bol ten herecký. Áno, toto bol ten herecký úsmev. No tak to ťa naučí v podstate situácia, doba a ty fotografie. Lebo keď už vidíš, ja už keď vidím fotoaparát, tak tu už nejak príde ten úsmev a mne moja partnerka hovorí... Ja ti poradím, že čo ešte by si mal zdokonaliť. Keď máš herecký, nesmeješ sa očami. Aha. Áno, to musíš pridať. To musím pridať. Máš pravdu. Áno, len tie zuby ukážem. Aké sú vzťahy medzi hercami, ktorí hrajú denne a hlavné úlohy a medzi tými, ktorí hrajú menej? Prirovnal by som to k situácii chirurga, ktorý operuje denne 5-10 operácií a k operácii chirurga, ktorý operuje raz za týždeň. Ja si myslím, že tá rutina, tá istota, takisto je aj pri hercovi, ktorý hráva denne a pri hercovi, ktorý má premiéru raz do roka. Ja si myslím, že ten jeho pocit a to vôbec to všetko je ťažšie na tom javisku. Kdežto tomu človeku, ktorý hrá denne, to už ani moc nedôjde. Vek je u hercov veľmi dôležitý. Keď hrajú mladí starcov, tak to obdivujeme. Ale keď hrajú starší alebo staršie mladých, tak je to trošku problém. Do akej miery je to ešte únosné? No pozri sa, ja ti to vysvetlím na jednom jednoduchom príklade. My teraz hráme Chrobáka v hlave 24. rok. A dámy, ktoré tam hrajú, Kamila Magalová, Zdena Studenková, a všetci páni, ktorí tam hráme, sme pri tom predstavení zostarli. Cez to všetko diváci to akceptujú, a keď ja sa opýtam Kamily v predstavení, a čo deti? Ona má povedať, že ešte nemáme, tak nám to prišlo hrozne smiešné a Kamila a už ani mať nebudeme. Vieš, ono je to úžasné. Ale tí ľudia to akceptujú a zostanú s tým predstavením a v podstate to berú. Niekedy je to ale veľmi trápne a smiešné a keď hrá, ja neviem, 40-tník, 50-tník človeka po skončení vysokej školy. Keby bola hra o tebe, ako by sa volala? No Vajda. Výborne si pohotový. Potom už je jasné, kto je bol hlavná postava. Áno, to je jasné. A poviem ti aj, kto by ťa zahral. Mladý Delon. Vieš čo? Tak teraz si trafil... Ja som až na to tak nemyslel teraz, ale keď som bol mladý, tak ma spájali s týmto človekom. Úžasne mi to lichotilo. Bol som... Ale vraj aj jemu. Bolo to neuveriteľné a predstav si, v tých posledných filmoch, teda aj seriál robil nejaký, kde robil vyšetrovateľa jedného policajta, som ho daboval a úžasne, on tak krásne zostarol a bolo to fantastické dabovať Delona, ktorý je trošku starší, ale veľmi, veľmi rád som sa na ňo díval. Áno, vedel by som si ho predstaviť. Obdivujem ťa v jednom. Ja som s hercami študoval, herečku mám manželku, sledujem celý život divadlo na Slovensku aj vo svete. Postupom času to vyzerá, že herci dozrievajú, ale pritom ako keby z nich vyprchávala energia. A to som si u teba nikdy nevšimol.
Ďakujem ti za to a želám ti, aby ti to dlho vydržalo. Ja ti ďakujem za tento krásny rozhovor a naozaj veľmi príjemné slovo. Ďakujem, že si prišiel do štúdia. Ďakujem. Chcel by som byť taký báči, čo sa všetkým ženám páči, aby na mňa stáli v rade a bolo by po paráde. Keby som bol Gary Cooper, nik by pre mňa nebol super. Keby som bol Alain Delon, klamal by som ženy telom. Keby som bol Valentino, plakalo by celé kino. Keby som bol Robert Redford, ty si kráska a ja netvor. Keby som bol Steve McQueen, bola by si do mňa hneď in. Keby som bol Pano Newman, kto by už bol väčší lumen. Keby som bol Jean-Pierre Cassel, prekonám aj čierny kašel. Keby som bol Jean-Claude Triali, do zväzu žien by ma prijali. Chcel by som byť taký báči, čo sa všetkým ženám páči. Chcel by som mať raz a prevždy aspoň kúsok z každej hviezdy. Boris Filan píše režisérke Alene Lelkovej. Milá Alenka Lelková, keď som doľaďoval 3. časť Verejných tajomstiev o hercoch a divadle, zažiadalo sa mi sviežeho ženského hlasu. Zavolal som do divadelného ústavu odborníčke s rozprávkovým krstným menom Juliáne Benickej. A tá mi poradila vás. Aká je? Spýtal som sa. A ona povedala, veľmi šikovná. To je od teatrológa vysoké vyznamenanie. Keď som vám zavolal, s prekvapujúcou ľahkosťou sme začali spletať vrkoč nášho rozhovoru. Prekvapilo ma, že ste ma upozornili, že nie ste až taká mladá, ako si mnohí myslia. Ja som si teda nemyslel nič, až do chvíle, kým ste ma na to neupozornili. Už od tajomníčky divadla Astorka Korzo 90 som vedel, že večer uvádzajú hru Zakázané uvoľnenie a že sa na ňu nedostanem, lebo je už 10 stoličiek doložených na okraji hľadiska. A o hodinu ste mi zavolali vy, že jedna stolička sa uvoľnila. A tak, keď som si ráno myslel, že tento a nasledujúci deň strávim vo Viedni, na výstavách a na trhoch, som večer sedel na vašom predstavení Zakázané uvoľnenie. Zveril som sa vám, že mám problém sledovať na javisku svojich starých kamarátov a kamarátky. Povedali ste mi, nebojte sa, tu hrajú 3 mladé baby. Senzačné predstavenie. Živé, zábavné, krásne kruté a boľavé. Presne to, čo môže divadlo ponúknuť, ak na to má. Ďakujem za pozvanie a teším sa na rozhovor v rádiu. Samozrejme, že ste mladá. Mladá tým neodolateľným spôsobom, vďaka ktorému sa robí dobré divadlo. Ďakujem pekne. Alenka, rozprávkové meno. Akú rozprávku ste mali najradšej? Ja si pamätám úplne tú prvú knižku, ktorá bola o Dominike a Kukulíkovi, jej bratovi, ktorý sa stratil. Ona za ním musela putovať neskutočným spôsobom a pamätám si aj tú riekanku, čo tam bola, že bola jedna Dominika, Haili Dunda Dulihaj, mala brata Kukulíka, Haili Dunda Dulihaj. A neviem, prečo si to pamätám, asi preto, že to boli tie prvé veľké písmená, ja som ich zrazu dokázala rozlúštiť a zrazu sa pre mňa odkrýval príbeh. A inak mám to, že si vlastne veci veľmi nepamätám. A dokážem čítať knižky ako keby za každým prvýkrát a stále z inej strany. A filmy to isté. Takže ináč, toto je taký zázrak. Som rád, keď ste im poličali tú rozprávku, lebo tá mi ušla. Fakt? A tá veršovanka vyzerá veľmi príťažlivo. V minulosti takmer žiadne režisérky neboli. Aj nedávno ich bolo málo a teraz je vás viac ako mužov. Čo sa stalo? Ja neviem, to sa musíte opýtať tých mužov, že zrazu zmekli, lebo aj keď ja som študovala... Jak ja zistím, že muži zmekli? Nie, ja som sa tiež hlásila na režiu a pretože dovtedy tam boli sami muži, tak mi ponúkli miesto akože na dramaturgiu a takou svojou poctivou prácou tam, možno nejakou konkrétnou inscenáciou, ktorá zarezonovala, som sa vlastne mohla presunúť na tú režiu. Čiže ja som si to tak vydobila. Ja som nepoctivou prácou zostal na dramaturgii. Hrá v režirovaní úlohu či ste muž alebo žena? Určite. V čom? Určite, že prvú polovicu skúšania musím presviečať a získavať si autoritu u hercov. Je to tak. Je to už pri tom, ako keď idete a oslovujete divadlo konkrétne. Sú potvory, že? Najmä keď sú to takí renomovaní herci. A sú zvyknutí na to. Potrebujú ako keby takú
takú autoritu, tú mužskú, neviem, čím to je, ale ja sa nesťažujem, lebo v konečnom dôsledku... A čím ju získavate? Ja neviem, asi len prácou, len svojou prácou, ničím iným. Ja sa snažím každú réžiu si vyberať tak, aby som proste strávila nejaký ľudský príjemný čas. Lebo viete, sa hovorí, že urobili to za ňo herci a urobil to za ňo kamerman. Ale keď tí herci hrajú sami, viete, kde to je najviac vidno? Keď moderujú. Že vtedy hrajú moderátorov bez režiséra. Áno. A tam sú najpríšernejší. Cítiť to. Poznám také herecké predstavenia, zo pár som ich videla a naozaj tam vnímam, že chýba režisér. Aj keď sú výborní. Ja obdivujem na režisérkach tú krutosť, ktorú dokážu do svojich reží dostať. Prvý raz to bol film Agnes Vardovej Šťastie. Hrali ho v kine Hviezda a išli sme na to ako na nejakú selanku. Nikdy by žiaden muž o vzťahu muža a ženy nenatočil niečo také kruté v tých pastelových farbách s krásnymi ľuďmi, až mi duša stenala. A bol som na vašom predstavení Zakázané uvoľnenie. Výborné. Videl som časť filmu, ktorý natočil podľa toho scenára Hřebejk a to bol taký psychologický lekvár. Ale vy ste z toho vyrezali to file. Neviem, ktorý muž by si dovolil tak zaobchádzať s herečkami. Napríklad tá Bitka. No a možno by ste sa divili, ale na toto skúšobné obdobie bolo úplne také najpokojnejšie, najkrajšie. Úplne sme si vychádzali v ústretí a my sme sa vlastne zabávali. My sme sa hrali. Ja som sa snažila tie baby provokovať, nachádzať v nich tie ich skryté stránky, čiže to všetko je ako keby len môjim povzbudením a oni potom si to prijali za svoje. Čiže režírujem trošku tak ako keby opačne. Prečo režírujete? No, asi musím. Je to také hlúpe, trošku možno takto o sebe to povedať, ale vyplynulo to nejak z potreby mojej. Ja som k tomu prišla ako slepé kura k vajcu, naozaj ja som učila slovenčinu a estetiku, teda vyštudovala a robila som divadlo s deťmi a potom zrazu prišla tá potreba. Jednoducho je to spôsob, akým sa ja vyjadrujem. Teraz to možno nevyzerá, ale ja nerada veľa rozprávam, nerada hovorím zbytočné veci, ja mám rada vinetu a prosto chlapov, ktorí si stoja za svojím a povedia 3 slovami, dohodnú sa na všetkom, čo teda, že stačí málo. A toto je môj spôsob vyjadrenia. Cez tie obrazy, cez metaforu, cez spôsob, akým sa vyjadrujem k spoločnosti a k mojim témam. Jasné, ale ani neviete, ako ste ma nadchli, lebo obyčajní ľudia, ktorí nemajú také poetické myslenie, hovoria ako slepé kura k zrnu. Vy ste povedali ako slepé kura k vajcu. A ja vám to vysvetlím. Že kura je iba spôsob, ako vajce vyrába ďalšie vajcia. No, áno. Pred rokom 1989 bola paradoxná situácia. Herci sa považovali za disidentov, ale mali postavenia rešpekt, o akom dnes iba snívajú. Je dobré, že sa tak zatriasli? Ale ja myslím, že áno. Že každý by si mal ten rešpekt asi vybudovať nejakou svojou prácou normálne, prirodzene a nie nejakým statusom, kde si v nejakej veľkej klietke, len preto, že tam k tomu náleží. A myslím si, že aj dnes majú ľudia túto slobodnú, herci túto slobodnú cestu. Prosto každý sa môže rozhodnúť, akým spôsobom, kde bude pracovať, ako bude pracovať, na čom chce zarábať, z čoho chce žiť, kde má svoje priority. Čiže je to v poriadku. Čo si mám ešte pozrieť z vašich predstavení? Čo teraz beží niekde v divadle? Tuto beží v divadle Arena inscenácia Das Ding. To je taká moderná nemecká dráma. A potom v Prešove som teraz nedávno robila inscenáciu Krcheň nesmrteľný Evy Mality Fráňovej. Možno trošku iným spôsobom, ale zdá sa mi, že tiež celkom som na to pyšná, tak... to. S Evičkou som 12 rokov sedel v jednej kancelárii. No, nikdy by som nebol uveril, že ona napíše takú dobrú drámu. No. Že prišla k tomu, jak slepé kura k vajcu. Teším sa na vaše predstavenie. Napadlo mi, že či viete, čo je to po maďarsky lelk. To znamená duša. Duša? Áno. Lelek po česky nie je zase vták. Takže vy ste pani Dušová. A je to vidno na tom vašom režirovaní. Ano. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ďakujem veľmi pekne. Táto režisérka Alenka Lelková ma príjemne prekvapila. Pri nahrávaní som mal pocit, že nám ten rozhovor stráca energiu. Ale bolo to iba v jej intonácii. Ak ste ju dobre počúvali, hovorila vynikajúco, že režisérským hlasom. Chcel by som ti šepkať
čmelia z tvojich úst a čela, zbierať denne zlato žltých pen. Bolo by to krásne, keby si ty chcela. Bolo by to krásne, keby som ja smel. Raz ťa zmením celú, voňavú a snedú, na plný plást medu. Buďte hladký ako tvoja pleť. Strebem do žil dávku najsladšieho medu. Premením ťa na med, stačí iba chcieť. Milý Jano Strasser, ty si náš brat textár, ale celý život si mal jeden rozmer, ktorý mnohým básnikom chýba. Ty nielen vieš, čo je zlé a čo je dobré, ale vieš aj prečo. Možno niekedy tvoje vzdelanie a bystrý zatienilo to, aký si dobrý básnik. Možno málo kedy niekto spomenie to, aký si veľkorysý. Lebo to je jedna z vlastností, ktorá robí skvelého prekladateľa. Byť takmer spoluautorom diela a za každým skromne ustúpiť do pozadia, to je veľké gesto. Aj keď ty extrémnou skromnosťou netrpíš. Robíš to, čo ja uznávam. Poznáš svoju cenu. Pamätám si, keď sme sa raz rozprávali o tom, že vediete ochranný zväz pridlho. Spýtal som sa ťa prečo a ty si povedal, lebo to robíme dobre. U málo koho beriem jeho rozhodnutia a názory tak vážne. Najmä keď mňa chváliš. Ale to bolo iba 2 razy v živote. Raz som pri tom dokonca nebol. Pravdu povediac, celkom som nečakal, že práve ty, textár, básnik, prekladateľ, novinár, dramaturg, dokážeš to, o čom som dúfal, že sa nedá uskutočniť. Skvelé, múdre, silné knihy rozhovorov s osobnosťami. Viem, o čom hovorím, sám sa tým roky zaoberám, lenže kniha je iná káva. To chce metráky trpezlivosti, chápavosti, usilovnosti a tonu vytrvalosti. 3-krát som sa takého projektu zúčastnil a v 2 prípadoch som ich nakoniec prinútil, aby si to napísali sami. Ty si to dokázal a vlastne si stvoril na Slovensku jednu celkom novú váhovú kategóriu rozhovorov. Dnes si o našom divadle informovaný zo všetkých strán. Najprv si do verejných tajomstiev nechcel prísť, ale nakoniec si súhlasil. Keby to bolo ináč, tak by som ťa ani nespoznal. Som rád, že kone tvojho citu sa občas vymknú spod kontroly Kočišovi rozumu. Teším sa na silnú verbálnu terapiu. Tvoj kamarát Boris. Ja neznášam, keď na začiatku rozhovoru so mnou vymenujú asi 5 profesí, ale s inými ako úvod to rád použijem. Takže Jan Strasser, básnik, textár, prekladateľ, eseista. Ale dnes som ťa pozval ako autora vynikajúcich rozhovorov. Ako si k tomu dospel? No, ja som robil rozhovory, keďže som bol zamestnaný v časopise Dominoforum, kde bol každý týždeň veľký rozhovor. Tie rozhovory boli koncom 90. rokov veľmi populárne. Aj som ich zopár robil napríklad s tvojím kamarátom Jožom Rážom, alebo Tiborom Husárom. Bolo to naozaj výborné, lebo boli to veľmi živé rozhovory. A potom, keď som odtiaľ odišiel, tak som si tak raz spomenul, zistil som v knihkupectvách, koľko všelijakých kníh rozhovorov leží na pultoch a biografických kníh a nejak sa mi to spojilo s Milanom Lasicom. Už neviem ako, ale tak, že tento človek, ktorý vtedy ťahal na 70-ku, nemá vlastne knihu rozhovorov a tak som o tom rozmýšľal, že by som to hádam skúsil. Dohodol som sa s vydavateľstvom Forza Music a potom som oslovil Lasicu a my obidvaja Lasicu dobre poznáme, že človek má pred ním taký istý rešpekt až ostých, aspoň teda ja. Ponúkol som mu túto ideu, on sa ma opýtal, čo si o toho sľubujem a ja som povedal, že to uvidíme, až to urobíme. A sme to naozaj urobili, asi za 4 mesiace rozhovorov, písania. Tá knižka vyšla, volá sa Lenže ja som iba komik. Už ju ani veľmi nedostať, ale mala veľký úspech. Lasicu ti vnúklo, ale ako si vyberal ďalších? No, ja som si myslel, že tým Lasicom aj skončím. Nepredpokladal som, že to bude projekt. Nemal som to v úmysle, ale zapáčilo sa to vydavateľovi, zapáčilo sa to aj mne,
Tak sme začali špekulovať kto ďalší. Navrhol som Zdenu Studenkovú, hlavne preto, že je to, myslím si, že jednak, že je to výborná herečka, je to inteligentné dievča a ako sa hovorí, Zdena sa nekašle. Je otvorená, je proste spontánna. Tak som to ponúkol, prijalo sa to. No a od toho času potom mi to tak trochu zachutilo to aj vydavateľovi a urobil som tých kníh s hercami asi 12. Povedal si, že Zdena má čo povedať a že má svoj názor. Ešte kto z hercov? Názor má každý. Názor z tých hercov má naozaj každý. Ja som nerobil knižku s hercom, ktorý by bol nejakým pasívnym vykonávateľom čohosi, nejakej svojej profesie. Veľmi zaujímavo sa robilo s Marianom Labudom, ktorý je aj taký ako trošku štiplavý a tam vzniká také napätie a iskrenie, je to trošku súboj, alebo bol to trošku súboj. Výborne sa mi robila knižka s Ladislavom Chudíkom, tak to je Bart, to je Nestor. Bol vtedy vo výbornej forme a tam som naozaj bol zvedavý na tie roky, ktoré som ja ešte nežil. Len dovol, že na pánovi Chudíkovi je úžasné, že on je vo forme, aj keď už vo forme nie je. No, áno. Bodaj by mu to ešte dlho vydržalo. Veď mne povedali, myslím, že to tu môžem povedať, že musíš ho tak pozorovať pri tom rozhovore, on je už starší človek, skoro sa unaví a keby si zistil, že už je unavený, tak to prerušte. Robili sme hodinu, fungovalo to 2 hodiny, on bol v pohode, ja som začal byť trošku unavený, po 3 hodinách on bol stále v pohode, ja už som padal na hubu, ako sa hovorí. Po 4 hodinách som povedal stačí, nevládzem a on bol pokojne ešte rozprával ďalej. Bolo to veľmi milé. Je to herec, ktorý 70 rokov hrá a skúša v divadle a v divadle divadelná skúška začína o 10:00 a končí o 2:00 a to on má nejak v sebe už tento panel nastavený. My sme tiež začínali o 10:00, takže do 2:00 to pokladá za normálne. Odmietol niekto tvoju ponuku? No, áno, poviem to na rovinu, odmietol moju ponuku Martin Huba, s ktorým sme boli tak veľmi nezáväzne dohodnutí, že by sme to skúsili. On mi potom zavolal, že ďakuje, že ako neprosí, čo je absolútne v poriadku a absolútne korektné. Prečo? Ja každému, s ktorým tú knižku začínam robiť, na začiatku hovorím, púšťame sa do niečo, čoho výsledok nevidíme, dohodníme sa, že to nebude stratený čas, ani keby to nevyšlo, môže to nevyjsť z mojej strany, že sa nebudem vedieť dobre pýtať, možno z vašej alebo tvojej, že nebudeš nastavený na tie otázky a nebudú dobré odpovede. Nič sa nedeje. Zatiaľ to musím zaklopať. Vždy vyšlo. A v najbližších dňoch by mala byť na pultoch knihkupectiev moja zatiaľ posledná kniha rozhovorov s Emiliou Vášariovou, čo skoro by som povedal, že už ani po nej veľmi, aby som sa nikoho nedotkol, ale už nevidím veľmi, s kým by som ešte tú knižku mohol urobiť. Samozrejme sú herci skvelí, výborní, rôzni, ale povedzme, ja nemám k tomu taký vzťah, alebo nevieme si nájsť, nepoznáme sa tak, nie sme k sebe tak blízki. S Marianom Slovákom si robil? Nie, s Marianom Slovákom som nerobil knižku. S Marianom Slovákom by som urobil knižku veľmi rád. No, takže ešte je aj po Milke jeden typ. Aké to bolo s Milkou? S Milkou to bolo najprv veľmi komplikované, to bola knižka, ktorú som robil najdlhšie zo všetkých, ale bola tam veľmi smutná, objektívna príčina, choroba jej manžela Milana Čorbu, takže sme to museli prerušiť v istej fáze a vrátili sme sa k tomu naozaj až asi po 2,5 roku, keď už aj ona sama mala pocit, že by sme to mohli dokončiť a sme to dokončili. Ona je veľmi, Emilia Vášariová je človek, ktorý naozaj si drží názory a postoje. Tie sú veľmi konzekventné a mne sa to veľmi páčilo. Ona už má jednu veľkú knihu o nej, všelijaké štúdie a takže veľa vecí sa tam asi bude aj opakovať, ale každý, s kým robím rozhovor, má len jeden život a keď už medzi tým ho porozprávali inde, nemôže si vymyslieť nový. Ale bola to veľmi, povedal by som, taká dôstojná spolupráca. Ona je veľmi dôstojný človek. To je pravda. Toto slovo by som asi použil. A má v sebe veľmi zvláštny humor, ktorý používa nie veľmi často, ale ten humor je strašne pekný, strašne taký jemný a štiplavý. Ona je výborná herečka, ja som to v tej knihe napísal niekoľkokrát v tom, že ja ju obdivujem za to, že ona ako keby bola v roli aj mimo nej. To je pravda. A to je naraz. A to je proste úžasné. To sa asi nedá veľmi ani naučiť, to je vec talentu. Jasne. Že ona je sama sebe dvojničkou, ešte lepšou ako ten originál. Áno. Pýtaš sa ma, čo je s tebou, prečo celý deň spíš?
Vravím, za to všetko môže nebo. Máme tlakovú níž. Pýtaš sa ma, čo je s tebou? Prečo celý deň spíš? Vravím, za to všetko môže nebo. Máme tlakovú níž. Jednu tlakovú níž. Jednu tlakovú níž. Je tlaková níž a vtedy prudko klesá hladina hlava tlak. Je tlaková níž, z postele nepohnem sa, nechaj ma tak. Je tlaková níž a nič už nie je jasné, tlakomer hlási pád. Je tlaková níž a týmto pre mňa hasne. Raz som sa s Milanom Lasicom rozprával o tom, ako na našej ulici dvaja najsilnejší chalani ako kapitáni strihali a vyberali si nás do futbalového mužstva. Ja som bol úplný sopliak a zamdlieval som od strachu, že si ma nikto nevyberie. A Milan Lasica povedal, no a predstavte si, že toto herec prežíva celý život. Marian Labuda hovorí, že herec je dievčina na dedinskej zábave, ktorá sedí v kúte a čaká, kto po ňu príde. Čo je pravda, že zase keď po ňu dlho nikto nechodí, tak ona potom ide s prvým, kto príde a to nemusí vždy dobre skončiť. Spravil si s hercami veľa rozhovorov, veľa si sa o nich dozvedel. Je niečo, čo ti na nich prekáža? Nie. Mne na hercoch neprekáža nič, možno aj preto, že som nejaký čas, pár rokov bol v divadle ako dramaturg. Nechcem sa ich dotknúť, keď poviem, že herci sú, alebo majú v sebe niečo z detí. To znamená, sú to veľmi šťastní, otvorení ľudia, hlavne vtedy, keď majú čo robiť. Herec je najhorší, keď nemá prácu. Vtedy je zlý, morózny a aj zádrapčivý, ale keď má prácu, dokonca keď má veľa práce, vtedy je šťastný a vtedy je s ním pohoda. Mne na hercoch neprekáža nič, pretože viem, že u tých, čo hrajú dlho, vlastne ich profesia a ich identita je súčasťou ich profesie, alebo ich profesia je súčasťou ich identity a preto ich berem takí, akí sú. Možno mi na nich niekedy trošku prekáža, ale to nie je správne slovo prekáža, že sú, ako sa hovorí, múdri, proste vedia všetko. Vedia všetko o všetkom a za 3 minúty ti vysvetlia od globálnej politiky, od geopolitických problémov až po, nedostatok niečo v pohostinstve. Ale to si nejaký filozof myslí o nás dvoch tiež. To je o otázke poschodia. Áno, ale hovorím, hercov mám v zásade rád, lebo tá profesia je radostná. Áno, ale je na nich jeden recept. Zuzka Minačová povedala o mužoch, ako sa dá vychádzať s mužmi. Povedala chváliť a keď to nevychádza, ešte trošku pochváliť. Myslím si, že to je aj o hercoch. No samozrejme, tak ako ja som napísal isté pesničke o divadle, že potlesk je to pre herca, čo pre koňa bič. Keď si to milujú, ja celkom nemilujem, keď hrajú len pre ten potlesk, lebo to mnohí robia. Neviem, či sa dotkneme, ale ja myslím, že skôr ako seno. najmä komici proste sú nešťastní, keď sa nezasmeje divák, alebo keď ako ten for nezaberie a potom to, čo nemám rád, keď začnú tlačiť na pílu, aby ten smiech ako vyvolali. V tom obdivujem Milana Lasicu, že on je ten herec, ktorý, ako sám hovorí, podhráva. On vlastne nikdy neprehráva, teda možno niekedy prehral v živote, ale neprehráva v hereckom zmysle slova a má s tým obrovský úspech. Tak ako všetci herci, tí veľkí komici boli naozaj smutní ľudia. Máš niečo vysnené, čo by si sám rád zahral, keby si bol herec? Je nejaká postava? Jasné, Falstaffa. Ty si mi to ukradol, naozaj. V Amerike býva v salúne nad stolom napísané, keď si taký múdry, prečo nie si bohatý? Ja to upravím na teba. Keď toľko o divadle vieš, prečo si nenapísal divadelnú hru? No, neviem, či viem toľko o divadle, ale divadelnú hru neviem napísať. Úplne poviem, napísal som 1 alebo 2 rozhlasové hry, to je pravda, kedysi dávno.
ale ja neviem, divadelnú hru proste neviem napísať, už som sa o to aj pokúšal, skončil som možno na 2. alebo 3. strane. Takisto neviem písať prózu napríklad. Veľa básnikov prešlo na prózu, lebo hovoria takí tí klasici, že básne treba písať, keď si maloletý a mladý, a potom slušné je písať prózu, čo sa aj tebe stáva. Ale ja to neviem. Nič si z toho nerob. Ty si nám dal skvelé texty, básne a preklady. Ďakujem, že si prišiel do štúdia. Ďakujem aj ja za pozvanie. Zažni aspoň v jednom okne napriek všetkým vám. Nech môj deň, čo dolu moje dám, nestojí sám. Dáš si ladí ten svoj známy nočný klarinet a ja čakám pod oknami pár daždivých deň. Počúvali ste Verejné tajomstvá, seriál o použiteľnej minulosti. Scenár a rozhovory Boris Filan. Na stretnutie o týždeň sa teší Ľuboš Černák. Pamätajte si, minulosť nikdy nie je minulá. Keď sa v tvojom okne zažne, láska vstúpi do dverí, že to so mnou myslíš vážne, aj dáš verí. Dáš sa leje a nastáva pieseň o nej hrá. A ty vieš, že nie je prvá, čo prestojí sám. No tak zašni, keď ťa prosím. Vyrobené s podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky.